a to video je na chladnicu, takže budeme potrebovať dve černé, dve biele, veľa červených a takto stav a bez toho. Takže ideme na chladnicu. Zoberte si dve červené a dáme ich takto. Ďalšie dve červené a dáme ich takto. Teraz si zachováme túto stranu. Teraz zoberieme 1, 2, 3, 4, 6, 7. Koľko to je? Dobre, fajno. Najprv sme dávali pomôh a potom fajno. Teraz si budeme vždy brať tie dve dolné. A budeme ich dávať vnútra. Dobre, takto to dokláme a ideme na ďalšiu. Dobre, a teraz ideme zase dávať jedno, čo nám tam zostali. Vždycky nám tam zostanú dve. A zase. Ideme ďalej. Dobre. Tu možno takto vyplýva hlavička, vidíte? A tá hlavička pôjde cez ďalto dole. Takže takýchto si ešte urobíme 4. Dobre? Takže ďakujem, to vám to vyšlo. Ja som urobila len 3. Chcem to mať také dlhé, ale možno by ste si robili 4 a to je lepšie. Lebo ja to nechcem mať toľko veľa, takže ideme na oči. Dobre, vypáme si dve čierne a tie biele už nebudeme potrebovať, lebo ja som sa pomýlila, takže vybereme si jednu čiernu. Ešte dve gubičku, skôr gubičku, ja som už štvat. Dajme jednu gubičku, pretiahneme gubičku na tú jednu gubičku. A tú gubičku dáme vždy, ako dávame. A to je ešte raz nejedla. Dobre. A už
už len tak. Prevlečieme. Dobre, a teraz urobíme dve. A potom sa ozvem. Teraz si zoberieme jednu fialovú, urobíme ragbičku. Máte záznamy z bezpečnostních kamer? To je soukromé vlastnictví palbu. V případě nesmí to zkusil. A dáme. Urobíme kolečko a dobre. Teraz to vyzerá nejako to, si neviem, čo máte, tu máte ústa. A urobíme 3 kola a ozvem sa dobre. Teraz urobíme chapadlá. 6 chapadel si robíme, ale ja vám ukážem len jedno, aby sme to tak dlho nezdržali. Takže zoberieme si jednu bičku. Zoberieme si niekoľko bičiek, to je jedno koľko. To ste veľa. Tak. Robíme si bičku. Zoberieme 2 kubičky, 4 bičku pretiahneme. A zase ideme naspäť. A to isté zase. Vlastne to je celý postup toho, čo máte vlastne len robiť. No. A vlastne takto si urobíme nejaké chapadlá. To je prvé a ešte 5. Vlastne ešte tu, ktorú sme mali, prvú, tak budeme si ich dávať na taký ten menší háčik. Tak a máme hotových všetkých 6 chapadiel. A teraz už len vlastne ideme ich nasadiť. Takže zbereme si jedno chapadlo. Jo, jsem to já. To vím jenom já a vy do toho nestrkejte zobák. Řekněme, že mám s touhle fialovou bublinou skvělé plány. A teď mě prosím omluvte, už musím letět. Už je. Takhle mě nikdy nedohoní. Jen tak dál, jenom si pojďte.
máme. Padla. A vlastně už teda znám právě všechny kubičky. Úplně všechny, to jsou podivy. A v nich je velký jedné. Bublina? Patriku, no jasně, mám dobrý nápad. Zas potřebuji deodorant? Ne, ale těsně vedle. Potřebujeme termín. Je na čase bojovat s bublinou. Bubliny, to je vždycky tvoje odpověď na všechno. Díky, přijďte zas. Do světla. Tak to máme. A teraz už vlastně si to dáme zaháčit. Tak schodím tuhle hnusnou bublinu a zničím celé zátiší Pekin. Tady vidíš, jak jsem vypočítal poměr výbuchu tohohle bublino bombobalónu. Pokryje úplně všechno v celém městě. Vážně? Ale odtud stejně není vůbec nic vidět. Vážně? Tak se koukni zblízka. Já se nenechám dírat. Aspoň tajný recept. Který máme. A teraz vlastně tuto do toho. To je do vnitra jej. Bez tam háček. Si zabereme kusok servítka. To. Tak jo, kde jsme skončili? Už vím. Dobre, tak je to mix, dobre. A teraz si zobereme dve černo-biele. A vlastně musíme to celé. Vaše prašule, máte jí hodně? Chci je vidět všechny. Jsem velký fanda do prašky, Tak. A vlastně jsme si na to potěhli a jak se mi to páčilo, like, koment, odběr, ahoj.